Prestupové obdobie plné vymyslených správ, ktoré často nemajú žiadnu výpovednú hodnotu a sú len výmyslo médií vznikajúce za jediným účelom. Predaj, sledovanosť, kliky na web. Často nemajú žiadny podklad a niekedy mi pripadá, že sú skôr s božným prianím redaktora alebo len určitým dohadom, výmyslom. Veď to poznáte. Do Barcelony príde záložník, tak logicky musí nejaký odísť a tak sa začne špekulovať nad tým, kto to bude, no a dodať kam tento hrač pôjde už ide ľahko pretože nejaký klub toho záložníka fakt potrebuje. No a samozrejme sa začne spájať s veľkým klubom, zvlášť ak ide o veľkého hráča, pretože to, že Rakitič ide do Lácia, vám asi veľa kusov nepredá. No ak ho spojíte aspoň s Arsenálom, to už trošku predaj podporí. No a senzácia je na svete, bez nejakej zákulisnej správy či informácie. Aj preto som začal točiť sériu videí prestupových špekulácií. Na pobavenie, na uvedomenie si väčšiny prestupových výmyslov. V dnešnom videu si ukážeme, aké zdroje si treba všímať, akým sa vyhýbať, čo a koho sledovať. Samozrejme sleduj aj mňa na Instagrame a okrem toho aj pár iných borcov. Volám sa Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Poznáte to. Podľa zdrojov blízkym klubu, Ronaldo sa zveril rodine, alebo len obyčajné, podľa správ z Anglicka, či podľa toho a toho kupuje tam a tam byt, lajkol toho a toho fotku. Skúsený človek, ktorý sa v špekuláciách pohybuje dlhšiu dobu vie, že ide o výmysel a ďalej ani nečíta. Takto filtrujem správy ja. Nadpis môže zaujať, dokonca sa často stretávam s nadpisom oficiálne. The Licht Rachel Manchester United. Otvoríte link s nádejou, že vám z oficiálnej stránky nič nevybehlo a The Licht je fakt hráčom United. No, prečítajte si tučné písmo článku a tam veta. Podľa správ z Anglicka, podľa toho a toho. Hneď to vypnite, pretože keď to je podľa správ, nie je to oficiálne. Často sa dokonca aj v televízii povie nejaká správa, ktorá je bulvárna a neoficiálna. To registrujem napríklad v športových novinách na Slovensku. Ak by aspoň správu povedali štýlom, že podľa tohto a tohto bulvárneho denníka možno by ľudia nežili v takej dobe, kedy si niektorí už mesiac myslia, že Delicht je hráčom starej dámy, lebo to bolo v telke. Pritom je celý prestup potvrdený možno týždeň. Koho teda sledovať? Komu veriť viac a komu menej? To je otázka. Osobne som na toto video použil krásne rozdelenie z Redditu, ktorého sa taktiež držím a bolo tu aj pár zdrojov, ktoré nepoznám, čiže to bolo náučné aj pre mňa. Chlapci tam rozdelili zdroje do piatich kategórií. Kategória 1 je tá najviac dôveryhodná, kým kategória 5 predstavuje najväčší bulvárny odpad s veľmi malou úspešnosťou triafania prestupov. Začneme tými najhoršími zdrojmi, kategóriou číslo 5. Túto kategóriu by sme mohli pomenovať, na čo to do prdele čítaš. Ide predovšetkým o stránky, ktoré preberajú správy z iných časopisov, poprýpade sa snažia vykonšpirovať svoje vlastné príbehy. Veľa zdrojov, ktoré sa tu nachádzajú, popravde ani nepoznám, ale tak vymenujem aspoň niektoré. Jedným z takýchto zdrojov je napríklad účet na Twitteri, ktorý vystupuje pod názvom Indy Kaila News. Už len po otvorení stránky na vás vyskočí exkluzív. Agent Greta Bela cestuje po Európe a hľadá klub, ktorý splní jeho platové požiadavky. Podľa našich správ sa prvú s predstaviteľmi PSG a Bayernu. No a pod tým veta. Tento príspevok bol sponzorovaný tým a tým a predáva sa tam tričko. Takto nejako vyzerá posledný stupeň dôveryhodnosti správ, čo sa prestupov týka. Nič podobné ani nečítajte, respektíve berke to s brutálnou rezervou. Len upozorňujem, že áno, aj na týchto stránkach môžete nájsť dôveryhodné správy. Rovnako tak sa na týchto stránkach zdierajú oficiálne správy, no ide o prevzaté správy. To je rozdiel. To, čo však napíšu oni štýlom podľa našich zdrojov a podobne a neodvolávajú sa tam na iný zdroj, je poväčšinou čistý nezmysel. Ak však preberú správu z oficiálnej stránky, tak OK, je to oficiálna správa, je to oficiálne. Kategória číslo 4 obsahuje bulvárne plátky, ako napríklad Calcio Mercato, ktoré sa už len podľa názvu zaoberá prevážne talianským futbalom. Ďalej tu máme Marsu a AS, ktoré sa rípu v španielskom futbale. Rovnako tu patria aj zdroje ako Metro, NBC Sports, talianský tutosport alebo môj obľúbený The Sun, ktorý v roku 2013 prišiel so správou, že sa David Moyes zaujíma o Messiho. To je môj veľký favorit. Ako ste mohli zaregistrovať The Sun denník. Čiže áno, v novinovom stánku si ho môžeš kúpiť každý deň. Metro. Logicky ich nájdete aj na internete, ako väčšinu novín na svete, no sú to noviny, ktoré patrí do skupiny Daily Mail and General Trust, do ktorej patrí aj ďalší denník. Daily Mail, čo je opäť bulvár. Tuto sport, športový denník. Áno, tiež vychádza logicky každý deň. Čo majú tieto zdroje spoločné? To, že s výnimkou metra, ktoré vychádza od pondelka do piatku, vychádzajú denne. Ľudia si ich môžu zakúpiť každý deň v roku. Ako zabezpečiť, aby sa tieto kusy stále predávali? No jednoducho. Musíš prísť nejakou senzáciou, bombou, úplným výmyslom. Je to jednoduché, je to easy. A keďže napríklad v Anglicku sa okolo futbalu točí prakticky všetko, je to jednoduchý spôsob ako zaujať. Na Slovensku by si so špekuláciou, ktorá by spájala Dominika Grajfa so Žilinou asi neúspeli, no vo futbalovom Anglicku správou, že sa Pogba pohádal so Solšérom, alebo že sa Salah stiahuje do Reálu Madrid zaujmete trochu viac. Z toho potom čerpajú samozrejme aj iné zahraničné médiá, napríklad rôzne slovenské weby, ktoré som už ako spomínal napíšu nadpis Oficiálne, veľkosťou písma 108, samozrejme tučným písmom a po otvorení webu si v prvých troch riadkoch nájdete správu podľa bulvárneho zdroja, podľa správ z Anglicka alebo sa jednoducho odvolávajú na The Sun. Skúsený čítateľ orientujúci sa vo futbale rýchlo prehodnotí výpovednú hodnotu tejto na prvý pohľad dôveryhodnej správy. Aby som vás neukrátil o ďalšie zdroje patriace do kategórie 4, tak ich aspoň vymenujem. Talksport, Andy Indimiten novinár Pír Menes či Miguel Delaney, ktorých nájdete vystupovať napríklad na Twitteri. Do tejto kategórie patrí aj Žilem Balák, snad som to vyslovil dobre, ktorý sa taktiež často zdieľa na internete a nájdete ho uvedeného ako zdroj. Kategória 3 je podľa nášho rozdelenia pomenovaná a opísaná dosť trefne. V mori špekulácií sa snažia nájsť pravdu. Niečo na štýl, napíšem 100 špekulácií, vyjde mi 20 a tými sa budem potom oháňať. Táto naša tabuľka pravdy zahrie napríklad aj anglický Sky Sport. Za mňa by sa Sky Sport mohol kľudne zaradiť aj do kategórie číslo 2, pretože v Anglicku sa určite jedná o jeden z najserióznejších zdrojov a ja ho radím pomerne vysoko. Ich správy sú často veľmi trefné, prichádzajú fakt z breaking news a určite ich odporúčam sledovať. Dávam do pozornosti, že aj správy na ich webe treba filtrovať, majú tam vlákno rumors, paper talk, kde pridávajú špekulácie práve z rôznych bulvárnych zdrojov, ktoré len preberajú a tie patria presne do tej kategórie, z ktorej je zdroj, na ktorý sa odvolávajú. Čiže ak aj nájdete na, na Sky Sports správu, ktorá sa ale odvoláva na The Sun, nie je to dôveryhodnejšia správa len kvôli tomu, že je na Sky. Je to správa z The Sun, ktorú si Sky možno pre väčší záber fanúšikov prevzalo a rovnako tak patrí do nižšej kategórie dôveryhodnosti. Ako náhle však v úvode nájdete vetičku Sky Sport News Understands alebo niečo na ten štýl, rozhodne zbystrite. Do kategórie 3 by som Sky nezaradil, ale držíme sa pôvodnej tabuľky. Do tejto kategórie patria zdroje ako Telegraf, The Guardian, Corriere della Sport, Sport, Mundo Deportivo alebo Sport 1. Jej však viacej, čekujte si ich. Fanúšikovia manchesterských klubov určite poznajú aj Manchester Evening News, fanúšikovia talianského futbalu za Zlá republika či Il Tempo. Všetky tieto zdroje patria do kategórie číslo 3. O čo si vyššia kategória 2 môže značiť fakt silnú špekuláciu, dokonca aj pravdu. Dal by som tu ten Sky, ale patria tu aj zdroje ako James Ducker, ktorého nájdete na Twitteri, pracuje pre Telegraf, tento pán sa špecializuje najmä na Chelsea a Manchesterské kluby. Ďalej Chris Bascomb, ktorý sa zameriava na Liverpoolské celky, Lial Thomas, Dan Kilpatrick, či Ed Aron z Spurs, Martin Blackburn a Simon Mulok na Manchester City, Amy Lawrence na Arsenal, Sky Sport Italia logicky na taliansky futbal, Sid Lau na Španielsko, či Rafael Honingsten na nemecký futbal. Ak týchto pánov a talianske sky nesledujete, určite tak urobte, váš futbalový prehľad sa zvýši a šanca, že sledujete niečo fakt seriózne je oveľa väčšia nie však 100%, ale verte mi, dosť to prefiltrujete a nebudete musieť blúdiť miliónom bulvárnych sáčiek. Všetkých týchto pánov nájdete na Twitteri, na Facebooku, na Instagrame. Ak vás bavia špekulácie a futbalové dianie a nemáš Twitter, tak to určite náprav. Najvyššou kategóriou je logicky číslo 1, Ide o ľudí, ktorí možno za so samotnou špekuláciou neprídu ako prví, možno ju nájdete na iných stránkach v spoločnosti ďalších XY bullshitov, no ako náhle začnú túto špekuláciu riešiť aj títo páni, viete, že šanca na uskutočnenie daného prestupu je fakt veľká. Ktoré zdroje tu patria? Pre londýnske kluby sú to ľudia ako David Ornstein a Ben Pearce. Manchesterské kluby naopak rieši Simon Stone, Craig Norwood, ktorý robí fotografa Manchester United alebo Sam Lee. O liverpoolských celkov sa najdôveryhodnejších správ dočkáte od Paula Joycea a Jamesa Pearcea. No a ak chcete správy z anglického futbalu všeobecne, tak sledujte Johna Pearceho. Ak ste fanúšikom nemeckého futbalu, tak sledujte čo píše Stefan von Nox a Frank Lusem, Ruhur Nachrichten a Revier Sport. Pre španielských fanúšikov tu je zas Edu Polo, no a talianské kluby má najlepšie očakované Romeo Agresti, Gianluca Di Marzio a Alfredo Pedula. Aby som vás neukrátil ani o kvalitné zdroje z úvodzovkách exotickejších lík, ktoré možno nie sú až tak sledované, tak tu máte zdroje z Holandska, Portugalska či Turecka. Pretože aj oni môžu riešiť prestup do veľkého klubu práve z ich domácich menších celkov do toho vašeho klubu, ešte skôr ako iní odborníci na daný klub. No a poslednou, v úvodzovkách mojou kategóriou bude kategória 0. Čo do nej patrí? O prestupoch môže písať hocikto, Nikdy to nebude oficiálne, dokým neuvidíte hráča prezentovaného klubom. Niekedy nestačí ani správa na oficiálnej stránke, byť prípad malkom. Klub potvrdil dohodu, hráč mal prilekeť podpísať zmluvu, no nastal zvrat a nebolo z toho nič. Vždy si počkajte na oficiálne predstavenie hráča, či už vo forme videa, rozhovoru alebo fotky s dresom, ako hráč podpisuje prázdny papier, ktorý sa tvári ako zmluva. Vtedy máte istotu, že je to fakt oficiálne. Všetko ostatné je do tohto momentu len možná fikcia. Verím, že vám dnešné video trošku pomohlo zorientovať sa v rôznych zdrojoch a trošku prefiltrujete zoznam vašich naklikaných stránok a redaktorov. Ak však radi špekulujete, určite si tam nechajte naklikané aj tie slabšie zdroje, no vždy ich berte v prvom rade s veľkou rezervou a nenechajte sa nimi uniesť. Často ide len o výstrely do tmy. Mňa osobne tiež baví tie špekulácie prečítať, vyslovene ich nevyhľadávam, no keď sa nejaká objaví, vždy si ju zapíšem, nahrám na ňu video a pomimo YouTube si nechám v hlave premietnúť, ako by ten tým mohol hrať, či by som tam daného hráča vôbec chcel, pousmejem sa nad cenou a idem ďalej. Na dnes už asi fakt všetko, viem, že toto video neosloví možno tak veľký počet ľudí, ale verím, že svojich fanúšikov si to opäť raz nájde. Hod tu like pre lepší dosah a podpor našu tvorbu či už zdieľaním alebo odberom. Moje meno je Vilko a čiším sa na teba pri ďalších videách. Nazdar!